hore ráno, všetci. 5:30 ráno. Kúfor dostaneme či dajak. Už skoro odchádzam, ale toto vám ešte chcem ukázať. Water drop sa to volá. Neviem, koľko to stojí. Ale tuto mám príchuť kola. Len to tam hodím. Ono sa to začne rozkladať. 0 kalórií. No a chutí to dosť podobne ako kola. Takže ja toto veľmi odporúčam. Ready to go. Posledný detail. Oakley okuliare. Bang. Počkaj. Čo mám spraviť? Hraj. Asi odídem z tejto školy. Toto čo môže byť? Takže tu vidíte Nani pro gameplay. Takto sa duší škole. Počkaj. Inak ak zomreš, tak akože Nezomrem, nebudeš ma auru. ja nezomieram, vieš? Ja nezomieram, kamarát. Určite. Dobre môj. Maličký snack. Cez obed v škole. A toto má 50% proteín, chápeš? Takže nachádzame sa po beep teste. Ty kokos. Povedal som si, že to neurobím. A tak ten učiteľ ma namotivoval, že som to urobil. Dal som 10 levelov. Tuto bylo. Koľko stál? No, 11. Môj spolužiak do neho narazil a asi 2 metre dozadu ho posunul, len tým, že proste nemohol behať. Takže, Vilo, čo by si teraz odkázal Zdenovi? Nech si dáva pozor, kam chodí. Ide sa domov. Takže, borci. Škola skončená. Došiel som domov, keďže som si zabehal namiesto toho, aby som to proste skipol. Proste sa cítim vyčerpaný, trochu glykogen treba. Urobím si mliečnú ryžu pred tréningovku. Pre glykogén a energie a všetky takéto. A bude to bomba. Teším sa. Toto mám príchuť. Biela čokoláda a jahody, myslím. A máme jedlo. Môžeme ísť papať. Chutí to dobre. Sladko. Necítim tam moc tú čokoládu. 6,5 z 10 dám. Dobre. 6,5 z 10 dám. Pre tréningovku tu mám No Steam Pump Junkie, keďže idem skoro spať. Len chcem povedať, že ju neberem tak veľa. Toto je špeciálne, lebo behám, hej. Som behal teraz. Mám ju asi už rok a pol. Mám posledných pár dávok v nej. Poďme to skúsiť. No to je za pol. Už tam nič není. Píče. Ready, steady, jede se.
Není ťa počuť, ty dement. To čo sú za schizoreps? Poďme na to, bráško, 100 kg pekdek odpovídá. ...68, 9 váha. Takže kráčam domov z posilky. Robil som aj viac, než nie na videu. Samozrejme, lenže som sa hanbil. Tak som to nenatočil celé. Ale chce sa mi rejtovať, tak idem rejtovať. Pumpa bola 70, 80. Posilka bola 7, 10. Škola bola 80. Telesná bola 3 z 10. A cream rice som už rejtoval 6. Neviem, čo ešte môžem rejtnúť, dajte vedieť. Tiež dajte vedieť, či sa mám oholiť. Môj mustache. Lebo akože chcem to urobiť, ale neviem, bojím sa to urobiť. Dobre. Takže sme na plánu. Zastavil som sa ešte u tatka. Proteín som si zobral. A taký power up. A idem domov. Objednám si večeru. A idem kúkať Bayern. Dobre, takže došla večera. Poďme si to rozbaliť. Pripravil som si moje špeciálne Pokémon paličky. Toto je môj obľúbený Pokémon. Najlepší Pokémon na zemi. Milujem Mew. No a večera. Joj, chrúmka, vekura, sojová omačka a rýža. Toto všetko idem zožrať. A budem cool for the summer, tak či tak. Boom! Amen. Všetko to zmizlo. Cool for the summer. Uvidíme. Co teď? Futbal začína o 9:00. Čo ja mám dovtedy robiť? Rozmýšľam, že si pôjdem robiť kroky. Hej. Ja takto byt. Balkón mám. Že tu sa dá otvoriť.
prejsť na druhú stranu. Do mojej izby sa to prepája. A čo ja si robím? Si takto otvorím balkón 1, otvorím balkón 2 a jak autík, úplný autista, chodím kolečka dokola okolo môjho domu, len aby mám 15 000 krokov. Priemer 10 000, ale 15 000 peak days. Takže pozrel som práve kalórie, počítam si, hej. A vyšlo to, že taká obrovská večera mi nestačí. Je čas popnúť ďalšie cereálie. Nové rovno, mysli, čoko, čoklit, crunchy. Joj, toto bude bomba. Cereálie pripravené. Ide sa žrať. Let's go. Takže pozerám futbal. Bayern Paríž, nechápem jak Bayern prehral, ale Bayern to ešte vyťahne, všetci uvidíte. 4-6, agregát to nič. 7-6 to bude. Držím palce Bayern. Takže posteli. Koniec vlogu. To je všetko. Celý môj deň. Ďakujem, že ste so mnou boli. A dneska ešte deň hodnotím pohodových 8 z 10. Podľa toho, jak sa zobudím na futbal. Tak vidíme sa na budúce. Follow my lead. Well, I found a girl, beautiful and sweet. I never knew you were someone waiting for me. We were just children, not knowing what it was. I will not give you up this time. Darling, just hold me slow. Your heart is all I own, and in your eyes you're holding mine. Baby, I'm dancing in the dark. You between my arms. We're barefoot on the grass, listening to our favorite song. And you said you looked a mess. I whispered underneath my breath. You heard it, darling, you look